Po dvoch zakopnutiach Európskej konferenčnej líge nám futbalisti Bratislavského Slovana konečne urobili obrovskú radosť a o zápase v Bazileji sa budem rozprávať s kolegom Braňom Tesákom, ja sa volám Radoležovič. Tak ako si si vychutnal včera ešte stretnutie? No tak bolo to konečne bázam na dušu naozaj, lebo po tých dvoch zakopnutiach, ako si spomínal, so súpermi, s ktorými tie zakopnutia asi ani byť nemali. Žalgiris, alebo teda Pionic Jerevan, tak včera išiel Slovan v podstate z pohľadu tej skupiny a rozloženia síl do Jamy Levovej. Išiel do Bazilaja k miestnemu FC, ktorý je jasným favoritom skupiny, ktorý túto úlohu aj dvakrát splnil v tých predošlých dvoch zápasoch s tými outsiderami papierovými. No ale včera Slovan ukázal, že naozaj, pokiaľ sa koncentruje na ten zápas, pokiaľ dodržiava stanovenú taktiku, pokiaľ v tej hre je srdce, bojovnosť a všetky tieto atribúty, ktoré tam jednoducho musia vždy byť, tak sa s tým dá naozaj niečo urobiť. No a nakoniec to vypadalo tak krásne aj v súvislosti s tým historickým nejakým kontextom, keď pred 53 rokmi tam vlastne tá generácia slávnych slovanistov vybojovala pohár výťazov pohárov, keď zdolala Barcelonu 3-2, tak to včera krásne vypadalo, dokonca ešte tie bazilejčia mali farebne podobné dresy ako Barcelona, tak to bolo také historické deja vu a naozaj ten Slovan tam dokázal zvyťaziť 2-0 a hlavne, ako povedal aj tréner Weiss, že ak by sa to nepodarilo, že by tam prehrali, tak tá skupina je pre nich mŕtva a takto je všetko otvorené, všetko žije. Čiže naozaj opäť tí Belasi fanúšikovia, ktorých tam dokonca došlo až 400, tak tí museli Hej, mať obrovskú... A bolo ich počuť, aby ich bol... cítiť. Áno, tak museli mať obrovskú radosť, tak ako bolo vidno, že celý ten slovanistický ansábl má obrovskú radosť, či už hráči, funkcionári, tréneri a tak ďalej, že tento výsledok potrebovali. A naozaj je to jeden z výsledkov, dá sa povedať zaradiť sa k tým výsledkom slovenských klubov v Európe, jeden z tých naozaj, naozaj, väčších výsledkov. Ktorý pôjde do tej Európy a bude mať určite, bude, bude mať určite zvuk. Priznám sa, pred zápasom som očakával, že Slovám bude hrať lepšie, ale nie celkom som si bol istý, že dokáže na pôde Bazileja zvýťaziť. Som ob, samozrejme, že máme obrovskú radosť toho, že sa, že sa mu to podarilo. Toto sú naozaj zlaté tri body. Ako si spomínal, vracia to Belasík späť do hry. E, to, či Bazilej vlastne podcenil, čo sa ukázalo potom na tom, hlavne na tom striedaní po polčase, keď poslal tréner Fraj štyroch hráčov, to nie je naša záležitosť, ani, ani Belasich. Tí predvedli naozaj, naozaj vynikajúcu hru a aj ty si to spomenul, ale zaujali ma slova Lukáša Pavšeka hneď po zápase bezprostredne, keď samozrejme poteší to, ale je to také zvláštne, že konečne sme zahrali ako tým. Prečo nehráme ako tým stále? No, zahrali ako tým a naozaj bolo to, bolo to pekne vystavané. To je ako každý dobrý výsledok a každá dobrá hra bolo to pekne vystavané, počínajúc dobrou defenzívou, kde naozaj opäť tí hráči, ktorých poznáme kašia Kankava, kucka tentokrát naozaj, tí domáci z nich museli byť nešťastní. To, boli, to bola dominancia v osobných súbojoch, odoberali im väčšinou lopty a tým pádom, že odobrali Lopty a ničili tú ofenzívu Bazileja, tak to bol dobrý základ pre výstavbu tých rýchlych protiútokov. Na hrote hral veľmi rýchly Čavrič, z krajov, áno, mladý Vladovajs zmrhal a za nimi to krásne celé, ten tým motorom bol Čakvetadze, ktorý naozaj ukázal, že ten jeho potenciál je obrovský. No a keď sa podarilo Slovanu ten prvý gól, kde bolo nádherne vidieť, ako si paušek pýta tú Loptu, on sa prihlásil a išiel do pohybu a ten čakveta zemu tam nádherne načapoval a bol z toho prvý gol. Potom v vedúcom gole bolo vidno, ako z toho Slovana opadla nervozita, ako tí hráči získali ešte väčšie sebavedomie a naozaj som už potom, aj keď ten tréner fraj presledal a štyroch hráčov do druhého polčasu, tak som chvíľu mal také obavy, že čo z toho bude, že štyria noví, že či ich nejak nezdrapnú ten Slovan, nezatlačia v domácom prostredí, ale s každou ďalšou minútou som nadobudoval pocit, že naozaj či to bude dobré. No samozrejme ešte nemôžeme opomenúť tú individuálnu akciu Čakvetadzeho pred golom Čavriča, kde to bolo všetko nádherné. Čakvetadze vlastne od polovičky vyviezol cez hráčov loptu, prihral Čavričovi, ktorý si ju nádherne pripravil za kola a lavačkou nedal brankárovi šancu. K tým golom sa dostaneme, môžeme začať tým, že ty si hovoril o nejakom zložení a, a systéme tam neboli len tie mená, ktoré si spomenul. Výborne zachytával prihrávky Demarko, výborne, čiže zastúpil Abenu, výborne zachytával prihrávky Lovat. Vystihol a presne stať v tom priestore, kde bolo treba, aby tam tie nábehy nemohli byť. Takisto nakoniec Pavšek na opačnej strane. Čiže to bolo vidieť. Vlastne oni ten Bazilej vôbec nepustili do hry a nedali im takú nejakú šancu sa nadýchnuť. A to, čo my mávame často problém, že sa dostaneme pod určitý tlak, tak tento raz sa to práve nestalo. A naopak, Slován sám, na rozdiel od tých predchádzajúcich zápasov, veľmi dobre a úmne vpredu držal loptu na súperovej polovici, nedával tie nezmyselné, do, do, do nekonečna sa opakujúce prihrávky dozadu, ale krásne, krásne e, vlastne režíroval na začiatku, by sa dalo povedať, povedať tú hru. Čiže ten vstup bol z tohto hľadiska veľmi dôležitý. Áno, je zaujímavé, že tá defenzíva tak dobre pracovala aj bez Abenu, povedzme si, lebo Abena sa javil... Je pilier, pilier. Sorry, Sa javil ako naozaj pilier, nenahraditeľný obrany Slovana v tejto sezóne, ale potom, čo teda dostal loptou bombu do hlavy v zápase s Podrezovou, tak nemohol napokon cestovať do Bazileja. A napriek tomuto tí Slovanisti vystavali tú obranu tak, že to fungovalo. A naozaj, keď sa tu pozriem do tých svojich zápasových poznámok, tak tesne pred e, mali taký náznak šance tí Bazilejčania a potom až až v 93. minúte tú hlavičku, ktorú chovám, výborne zlikvidoval. Ale naozaj, že ten slovan, to, čo sa stáva našim klubom, keď aj náhodou vedú, že sa zatiahnu až moc pre tú 16 a nechajú sa tam vyslovne zatlačiť a grilovať od toho supera a kde to smrdí každý ten deň. Ten Bezhlavo. Často, často zbytočne odkopávajú lopty. Čiže je posičku, sú vlastne potlákom. strácia a tým pádom už sú tak zatavení, že väčšinou z toho príde nejaký problém. Včera sa tomu slovan vyhola naozaj, však v tom druhom polčase povedzme si. Čaverič po výbornej uličke od Barsegiana, to bola šanca. Mustafič, keby to lepšie riešil, Traja to bola radosť. šanca. Barsegianova nepríjemná strela spoza 16, ktorú Brankar ledva, ledva, ledva vyškriabal na roh. Čiže... Demarková hlavička. Demarková hlavička, tesne, tesne, tesne vedľa žrde. On, si, on že... sa nebránil, Slován sa nebránil, ale stále sa snažilo. ohrozovať. Bazile išiel vyrovnať, ale mohol dostať 3. 4. gól. Čiže to, to bolo na tom, na tom naozaj super sledovať to, že oproti tomu marazmu, ktorý sme videli s tými predošlými dvoma supermi, hlavne v tom Jerevane, kde to bolo teda naozaj veľmi smutné. To boli oči jedno. Tak včera som vyslovene poukrial a naozaj to bolo fajn. Môžeme sa dostať k tomu prvému gólu, aby sme si to trošku rozobrali. Slován má v tých prvých dvoch zápasoch hovorilo sa, že problém hrať do plných. V tomto prípade bolo to síce po štandardke, čiže boli vpredu obrancovia, boli tam na to nachystaní, ale nebola to taká tá klasická štandardka, že hneď nakopnutá lopta, ale najprv sa dostala na ľavú stranu. Čiže, čiže tá situácia sa nejako vyvíjala, ale dôležité bolo z môjho pohľadu, že tam, že tam bolo 5 až dokonca 6 hráčov Slovana, bolo v tom momente v 16. čakali na to a takisto Paušek, ktorý nie je typický hlavičkár, ale vynikajúco tú línu uzatváral presne tam, kde má byť, že, že tá odvaha vlastne priniesla, vyslovene priniesla, priniesla ten gol, lebo oni zrazu, tí bazilečania, tam to bolo jedna na jedna s tým, že to podcenili a zrazu im ostal jeden voľný hráč. Áno, áno, tam bolo doslovaných, ktorí ktorých mali oni pokrytých, povedzme áno. Ale ako náhle sa ten Paušik prihlásil tú loptu a ten Čekvater to videl, to bolo vidno, že to vidí a načasoval to fantasticky. No a aj taký netradičný strelec ako Lukáš Pavšik, ktorý odohral za Slovy 600 zápasov, tak bol to vlastne jeho druhý gól za Slovan. Jeden myslím, že dal ešte kedysi v Lige Nitre a teraz dal druhý gól za Slovan, ale dal ho to, to bolo tak výborne nabehnuté a kopnuté, že on ani nemusel skákať. Neskáka, on, dal, on, on stál dostoja. a krásne si mohol naozaj vykutnať. vychutnať tú hlavičku a urobil to fantasticky. No. Zameral sa hlavne na to teda trafiť bránu, ale prúdko trafiť bránu, stre, presne stredom čela a lepšie to dopadnúť nemohlo. Výborný výkon, hovorili sme o defenzívnych hráčoch, musíme samozrejme pochváliť aj ofenzívnych hráčov, k tomu sa tiež dostaneme možno jednotlivo, ale Čávrič. Bolo to vlastne znúdzecnosť, Ramirez bol chorý, Green je stále zranený, Šapon nemá formu, čo nakoniec potvrdil možno aj v tých 20 minútach, lebo tréner sa tam na ňoho dost hneval za ten jeho prístup. Ale dnes sa dohodníme, že nebudeme hovoriť o negatívnych veciach, budeme hovoriť iba o pozitívnych. Čiže znúdzecnosť, riešenie Čavrič, ale ja som takto toho chlapca, no samozrejme, no, nevidel hrať takto fantasticky 60-70 minút odmakaných. On, sa, on, chodil do tých hlavičkových súbojov, čiže sa snažil, snažil narúšať tú obranu, aby to nemala ľahké, na rozdiel teda od Čaponiča, aby to nemala ľahké pri preberaní. Mal fantastické nábehy, dokonca stratené lopty, chodil o ne bojovať. Zaslúženie, vlastne tá odmena prišla v podobe presne toho druhého gólu, že ak si to niekto zaslúžil, tak určite on bol jeden z tých. No on to robil fantastické pri tom gole, ale o ňom vieme, odkedy je slovanie, že on má obrovský potenciál. On je vynikajúco fyzicky stavaný, vysoký, relatívne mocný a k tomu všetkému ešte strašne rýchly. Aj Lukáš Pavšek to spomínal, že Čavro išiel nahorad preto, lebo je extrémne rýchly. A on, keď naozaj dokáže tieto všetky svoje dobré vlastnosti predať v tom zápase a že sa mu darí, tak naozaj je ťažko brániteľný. A včera ukázal, že áno, teraz už je iba na ňom, aby našiel nejakú konštantu pravdepodobne, aby dokázal takéto výkony to častejšie. On má nejaké zdravotné problémy s dýchaním. Viem, že to spomína, že si niekedy robí srandu, keď dá vlastne góly v pôvodných minútach zápasu, že vládze iba 5 minút, ale samozrejme, že to tak nie. Ale áno, bol chorý, má tieto, má tieto dýchacie, dýchacie z ťažkosti. Ale ešte sa vrátim pred tým druhým gólom na začiatok tej akcie. Vychvaloval sa Čakvetáze, ale rozhodujúcu vec vlastne vybavil Kašia vzadu. Kašia fantasticky vystúpil, odobral loptu a opäť mohol ju odkopnúť. Bolo, vlastne už bol nadstavený čas, blížila sa 45. minúta. Ja som si to presne pozrel, ten čas. Mohol ju odkopnúť, ale on jednou prihrávkou vlastne vyradil asi 8, 6, 7 hráčov domácich kde sa lopte, lopty sa zmocnil Čakvetadze a už potom vlastne následne prišla tá akcia. Za 15 sekúnd od toho prvého okamihu trvalo, kým Ča, Čavrič dal nakoniec, nakoniec ten gól. Hovorím, Moderná akcia, konečne sme si mohli vychutnať tú modernú, ktorú radi pozeráme v tých európskych ligách. A Slován to vie, keď to chce. Ono Slován to vie a samozrejme, že je, opäť to budem duplovať, ale je výborné, keď na tom hry je Vice Junior. Hneď tomu superovi najavo, že pozrite sa, čo vieme aj my nejakou to kľúčkou, zasekávačkou, jasličkami, proste... Až ich zosmieš. A robí to rád, a... ale, ide mu to. To je za sklobu. Je v tom asi najlepší na Slovensku. Bez debaty. Bez debaty. A toto, keď super zbadá, že dostane hneď husle, alebo nejak, nejak, si ho vychutná, tak si povie pozor, áno, že, že aj oni si veria a už tá jeho prevaha nie je taká dominantná, ako by bola, keby sa takéto niečo možno nestalo. Čiže naozaj tam aj tieto veci hrajú úlohu. Oni tam robili dobre veci, aj teda Vajs, aj zmrhal z tých krajov ihriska, áno, samozrejme. Čiže naozaj to bolo včera, malo to takú tú následnosť, tá hra Slovaná, že naozaj bolo vidno, že vedia, čo chcú a, a hrali to dobre a vyšlo to. Slovan, často sa hráči spoliehali vlastne na mladého, mladého Vajsa, a potom to tak aj v tých zápasoch niektorých vyzeralo. Ale teraz ho vlastne doplnili. Čakvetáze ho doplnil fantasticky. Oni tí, tí superi vlastne už potom nevedia, na koho sa majú sústrediť, koho z nich dvoch majú brániť, kto z nich je pre nich nebezpečnejší a samozrejme, keď k tomu pridáme aj Čavriča a ďalších. Ale práve možno, že presne z toho ťažil aj práve Čakvetáze. Doteraz sa mu produktívne nedarilo, nemal gól, nemal, nemal tie prihrávok toľko, ako by sa od takého hráča čakalo. Ale včera opäť fantastický výkon, dve asistencie a dve asistencie pár excellence. Čiže, čiže aj on v tomto smere ukázal obrovský potenciál a si myslím, že on keď bude samozrejme takto pokračovať, tak sa môžeme baviť o, o, jednom, o jednom vynikajúcom hráčovi, ak teda sa podarí Slovanu ho kúpiť. Stále je tam iba, iba nahošťovanie s nejakou opciou tak si myslím, že toto by mohol byť obrovský trón pre budúcnosť. Ty si to už spomenul, že povedal Lukáš Pašek bezprostredne po zápase, že hrali ako tým. My ich tu teraz chválime, ale ja som mal naozaj pocit, že môžeme ich chváliť práve preto, že tam vznikol nejaký nový spirit v tom mužstve. Naozaj, že tam tými všetkými zmenami, ktoré sme tu už komentovali, niečo sa udialo. Boli tam napokon s výpravou aj dve slovenské legendy, už dvaja noví funkcionári Slovana, Robovitek a Robotomašek, ktorých sme videli na predzápasovom tréningu boli tam, ale včera bolo to zrejme zo slov bezprostredných pozápasových: aj Vajsa, seniora, aj Vajsa juniora. Keď to jednoducho povedali, eee, tréner povedal, že sme veľmi radi, že to vyšlo práve tu, na tomto historickom mieste, že sme tu držali spolu ako jedna rodina a bol tu aj Mladý Ivan Mladý. Kmotrych mladší. Áno, čiže to bola jedna vec, čo ma veľmi zaujala. A druhá vec ma zaujala, ktorú povedal Vlado ako hráč, kapitán týmu povedal, že je veľmi rád, že tiež že sa to podarilo, že hrali dobre, ale že je to presne práve na nich, na tých hráčoch na trávniku, ktorí musia odviezť výkon a dosiahnuť výsledok a keď to neurobia, tak môže byť tým funkcionárom ktokoľvek, ale nepomôže žiadny si. Žiadny funkcionár samozrejme, ani žiadny tréner, ani člen realizačného týmu, za nich gól nedá, nepripraví akciu. Kto bol včera ešte veľmi dôležitý? My sme ho tu spomínali. To bol Kankava jednoznačne. Žaba, bolo ho plné ihrisko, čo sa týkalo odoberania lopty a čisté odoberanie lopty. Ten chlap má neskutočné lítka, neskutočné nízke ťažisko, taký ako lobotka v staršom vydaní, ale... Ale... Nepáčia sa mi reči, ktoré kolujú a šíria sa, že či už Kankava alebo Kašia sú vlastne vajsoví hráči, ktorých si on pritiahol do týmu, ale neperspektívny a starý. Ja poviem za seba, no ja sa môžem vykašľať na to, koľko má ten hráč rokov a či je perspektívny na či sa predať, ďalej, či z toho bude nejaké nejaké ďalšie zobchodovanie, ak on je najlepší v lige bezkonkurenčne v európskych súťažiach je vidieť, že nemá tam na tých postoch tiež pomaly by som povedal konkurenciu, nikoho takého sme tam nevideli. A on tieto služby môže odvádzať ešte, ešte možno, že rok, rok dva. No, je pri, mu končí tom smlúva, pri tom fyzickom fonde, ktorý predvádza, ktorý má... tak určite minimálne sezonu. To sú až neuveriteľné veci. On to, sú, on to jednoducho naozaj čisto svojimi skúsenostiami, svojou samozrejme fyzickou nejakou dispozíciou, určite trénovanosťou a všetkým týmto možným. To je radosť sledovať tí superi musia byť podľa mňa zúfali. Lebo stále sa to okolo toho točí, že čo sú to za starých hráčov a prečo dostávajú priestor. Keby som si zobral, že kto by ho tak mohol náhradiť, či by to mohol byť predtým, či tam bol Jory Dekamps, či by tam mohol byť ešte Mustafič, ktorý má na to čas, tak proste nikto mi nevychádza. A ja si nemyslím, že, že, to je jeho chyba, že on tam hrá v tomto veku, že to je chyba všetkých tých, ktorí, ktorí proste no, na, na, na neho úroveň... Neosahujú. Na druhej strane však Slovan môže byť rád, že ho má aj jedného, aj druhého, týchto defenzívnych, naozaj, ktorí sú naozaj skúsení. A hovorím, on, oni odozdávajú všetko zo seba to najlepšie, čo vedia, čo sa naučili v daný čas práve pre Slovan. A vďaka tomu Slovan je tam, kde je. A dúfame, že bude ešte ďalej, že teda naozaj sa to včera naštartovalo, že to takto ďalej pôjde a že dokáže v tej skupine už zamútiť tú vodu tak, aby sa dostal do tých jarných bojov čo by bol už tiež taký ďalší nejaký medzistúpeň alebo krok na tej ceste, ktorú aj tréner Vajs si s tým Slovanom plánoval, keď tam nastupoval, že by chcel doniesť na tehelné pole aj nejakých veľkých súperov. Bo matematika nepustí jednoducho. Áno, včera by nám určite viacej vyhovoval, keby by Pjúnik Jerevan doma zožal, kedy som remizoval. Jasne. No, zopakoval ten výsledok, čo urobil so Slovanom, vyhral 2-0. Čiže máme teraz v tej skupine dvoch 6-bodových. Bazilej, Slovan má body 4 z 1. Áno, ale Slovan musí ísť ďalej. Dneska už máme piatok, včera odohrali. V nedelu hrajú s počakovým hradom s Trenčinom a už ďalší štvrtok, čiže o 6 dní, príde Bazilej na tehelné pole. Z tých troch zápasov Slovan hrá dvakrát doma, čiže vlastne, keby sa to tak teoreticky bralo, tak tá výhoda tam samozrejme bude. A jedno, dve víťazstva. Stačilo by aj vo, v Litve zvýťaziť. A doma, a doma s, Jerevanom. s Jerevanom. A malo by to výsť, akože budeme kalkulovať, uvidíme, ako, ako sa to ďalej vyvinie. Ale najdôležitejšie samozrejme je potvrdiť, potvrdiť takýto výkon. Už no. teraz o týždeň, aby prišli diváci. Včera už bolo spomínané, že 12 tisíc lístkov už je predaných. Dokonca sa priznám, že ja som kúpil dnes ďalšie dva, takže už bude 12 tisíc dva. Ale ja si myslím, že štadión bude zaplnený a bude, bude samozrejme hráčov hnať v tom dôležitom zápase a Slován absolútne nie, nie je bez šance, dokázal to tam a prečo by to nemohol dokázať už teraz, na budúci štvrtok. Jasné, ono asi teraz prichádza zase pre Tanra Vajsa, to obdobie takej tej rotácie zostaví, lebo samozrejme, že tým, že hrajú s Trenčínom, alebo počakovým hradom už v nedelu, tak bude to musieť obmeniť a tie svoje opory nechať trošku vyfúknuť. Čiže dobre, to je liga, ale áno, Bazilej je už ďalší štvrtok, otrčte na sedem na tehelnom poli a naozaj Slovan ukázal Bazilejčanom, že vie hrať, čiže aj oni sem asi už prídu možno trošku inak. No a uvidíme, uvidíme, že či, či, budú hrať tak, že tu budú chcieť akože nejako veľmi utočiť a hrať, alebo či tiež už budú, keďže to je štvrtý zápas, štvrté kolo skupinovej fázy, či sa teraz nezávodú trošku viac oni a nebude musieť viac hrať Slovan, ale hovorím, to sú, to sú také predzapasové špekulácie, to sa ukáže až priamo na ihrisku, ale hovorím, Slovan teraz sa dostal z veľmi ťažkej situácie do docela dobrej. No a to je veľmi dobrá psychická sprúha, to je vždy dobré pre ten tím, pre to sebavedomie hráčov a bolo by veľmi dobré, keby to zužitkoval na tom teľnom poli proti tomu Bazileu. Uvidíme, ako to ten štvrtok dopadne, ako pripraví Trenčín, vlastne tak povediac, slova na ten dôležitý zápas. Šancu samozrejme môžu dostať všetci tí, ktorí striedali, či to boli Medvedev, či to bol Barsegian, sú tam ďalší hráči no ďalší, pripravení, ktorí, sú, ktorí, sú na, ktorí sú na lavičke, čiže s týmto by nemal byť problém. Podbrezová pripravila slova na tento zápas vynikajúco. To bol naozaj tiež duel, o ktorom sme sa rozprávali, že to, bolo, to pohľadilo zase futbalovú dušu, čiže možno nejaké, nejaké tie prémie by mohli smerovať aj tam. No a či sa to podarí, teda o týždeň po zápase s Trenčinom, budeme vidieť a držať palce. Ďakujeme. Ďakujeme.